sekúnd 40 stotín obsadila Češka Eva Sochorová. Poprosím o jeden veľký potlesk pre najlepšie ženy. Na tretiu priečku v slalome mužov v druhom dni sa postavil Nemec Stefan Schmidt s celkovým časom minúta 46 sekúnd 39 stotín. Pred ním s časom minúta 45 sekúnd 29 stotín skončil Slovák Ivan Heimschild a prvé miesto, tak ako aj v prvý deň, získal s časom minúta 45 sekúnd 14 stotín Peter Lubelan zo Slovenska. Odozdávajúcim Vlastimirovi Tregrovi a pánovi Levovi Podešovi sa pridal aj technický delegát spisu dnešných pretekov, aj včerajší samozrejme pán Jiří Černý z Brna. Jeden veľký potlesk pre najlepší. Súčasťou medzinárodných majstrovstiev Slovenskej republiky v slalome boli aj medzinárodné akademické majstrovstvá Slovenskej republiky v slalome mužov a žien. U žien bronzovú medailu získala Kristína Sobeková, striebro si z Vyšnej Boce odniesla Dominika Siráňová. Akademickou majsterkou sa stala Petra Gantnerová. Akademičky. U mužov bol bronzový Marian Träger, strieborný Ivan Heimschild a zlatý opäť Peter Lubelan. Ďakujem za potlesk pre najlepších troch slalomárov akademikov. Čo sa týka výsledkov, pomerne veľa akademikov neskončilo preteky, napriek tomu máme na stupni víťazov Olympionika a ďalších úspešných slovenských akademických reprezentantov, ktorí sa zúčastňujú pravidelne Európskeho pohára vysokoškolákov. Ako ste spokojná s technickým zabezpečením, ale aj s organizáciou celých týchto pretekov? Trate boli výborné, organizácia veľmi dobrá, atmosféra taktiež. Snáď keby akademický šport mal viacej peniazy, aby sa mohli zúčastňovať pravidelnejšie týchto akademických vysokoškolských pretekov. Koľko máte pretekárov na trati tento rok? Okolo 10 chlapcov, horšia situácia je u dievčat, máme nejaké maturitné ročníky, budúci rok čakáme, bude zimná svetová univerziáda. Či sa nám podarí naplniť plné počty, neviem, budeme sa snažiť, aby sa dostal na školu čo najviac teda vysokoškolákov a zaradili sme ich aj do športovej prípravy. Výsledky z jednotlivých dní už napovedali, kto sa stane u žien aj u mužov absolútnym víťazom a odnesie si veľkú cenu Barbory. Symbolický banícky kahanec si z rúk riaditeľa Bane Nováky inžiniera Stanislava Gurského zo žien odniesla Eva Sochorová z Českej republiky. Stala sa tak v poradí treťou ženou, ktorá sa môže pochváliť takýmto titulom. Veľkú cenu Barbory. Nezatieskame ešte raz. Koľko sú toto vaše preteky v tomto roku? Ja už som tak len 20 pretek. To bola konkurencia. Konkurencia bola výborná. Slovenské holky tady byly, Polska přijeli, výborná. A ktoré sú z nich také najviac obávané konkurentky? Najviac obávané tak holky polské, Klimek včera vyhrála, její sestra, potom ze Slovenska holky Peťa Gantnerová, teďkom slovenská akademická mistryně, Dominika Siránová, tady ty všetky. V tejto sezóne vás ešte čakajú nejaké majstrovstvá? Ano, přijedou na mistrovství Slovenska a i naše mistrovství České republiky. Z mužov sa absolútnym víťazom stal Slovák Peter Lubelan. Obhájil si tak víťazstvo z roku 2003. A pridal sa k Jiřímu Hendrichovi a Ivanovi Heimschildovi. Potlesk pre Peťa Lubelana, banícky kahanec, ktorý si môže večer posvietiť treba na frajerku. Aká bola konkurencia náročná? No ako vravím, včera to nebolo až také, dnes už prišli tí chalani s lepšími bodami a bola dobrá konkurencia. Hovoríte na organizáciu pretekov?
Organizácia je dobrá, aj to hudba, čo hrá, je to dosť príjemné pretekať. Takže vrátite sa aj na budúci rok? To určite áno. A aké sú pocity z víťazstva? Bežné. Predsa len máte ambície ísť niekde vyššie, na olympiádu ste sa teda nedostali. Aká súťaž vás čaká ešte tohto roku? No, tohto roku už len majstrovstvá Slovenska a Česka absolvujem a budem sa snažiť o 4 roky, aby sa mi to podarilo na tú olympiádu. Medzi divákmi sme zastihli aj starostov Vyšnej a Nižnej Boce. Čo pre ich obce znamená organizovanie takýchto majstrovstiev? Ja som rád, že vlastne takáto malá obec ako je Vyšná Boca so 105 ľuďmi a v spolupráci s Nováckými baňami vedia usporiadať takéto veľké preteky. Ja si myslím, že je to aj, bude to mať dopad aj na ďalší rozvoj cestovného ruchu a tak ďalej. Máme veľa problémov s ochranármi, s napanťákmi, ale myslím, že takouto formou by sme sa mohli dostať trošku ďalej. Každá taká športová akcia, ktorá má dokonca aj medzinárodný podtext, je určite osožná pre celý región, pretože tým pádom sa dostávame do povedomia a v rámci cestovného ruchu väčšinou platí to, že nejaké hranice medzi obcami alebo medzi katastrami vlastne ten návštevník tej obce alebo toho regiónu ani nevníma. Čiže ide o to, čo sa im ponúka. Myslím si, že takéto akcie určite osožné sú. V trate sa postupne začali vytrácať slalomové palice a kopec pomaly osirel. 4. ročník Veľkej ceny Barbory sa teda skončil. V hoteli Barbora už boli pripravené iné ceny. Tentokrát čakali na víťazov slovenského pohára veteránov, samozrejme tiež v lyžovaní. A ešte pár hodnotení na záver. Ja som tu ako za sponzorov tohto podujatia, ale som tu aj občan tejto obce, Vyšnej Boce. Ja by som mohol povedať jednu vec, že treba poďakovať organizátorom tohto podujatia, ktoré má vyššiu úroveň ako podujatia, ktoré sa realizujú v Jasnej. Z hľadiska toho, že v Jasnej je to viac na komerčnom podklade ako tu na takej reprezentácii Slovenska v zahraničí. Pokiaľ sa týka takýchto aktivít, a tak to samozrejme vec, že predpokladám, že vždy sa nájdú rozumní a seriózni sponzori, ktorí to podporia. Trati spĺňajú parametre homologizovaných tratí pre Európsky pohár vysokoškolákov a FISové preteky. Ideálne by bolo, keby sa podarilo ešte predĺžiť trať, aby sa mohlo v budúcnosti organizovať aj obrovský slalom v Európskom pohári. Myslíte si, že sa tu narodil aj nejaký budúci olympionik? No, jsou to jména, slavné jména jako Sochorová, Gantnerová a tak dále. To jsou děti slavných rodičů, kteří určitě mohou dosáhnout do olympijské nominace za 4 roky. No, úspešne sme ukončili, hlavne to, že zdraví, bez nejakého vážnejšieho problému. Spokojnosť myslím, že bola, technické delegácia vyjadril pozitívne. No a už len v očakávaní 5. ročníka budeme žiť ďalšie mesiace, aby sme úspešne zvládli aj 5. ročník. Predpokladám, že áno. A čo ešte dodať? A zda už len známe, dovidenia o rok vo Vyšnej Boci.